Poďme sa pozrieť na čísla. Cenu našich koberčekov versus toho, čo to prináša. Takže klasická cena koberčekov u nás sa pohybuje od 200 do, dajme tomu, 380 eur. Klasické koberce viete kúpiť od, dajme tomu, od 20 do 50 eur. Aj to si myslím, že možno troška preháňam. Teraz, o čo ide? Je tam veľký cenový rozdiel. Samozrejme, jedna vec je kvalita, druhá vec je, ako to je vyhotovené. Už som videl obyčajné gumené koberce na internete aj za 100, za 150, za 200 eur. Hej, takže zase odtiaľ potiaľ tú cenu som veľmi teraz nechal nízku na skôl, aby ste pochopili, čo vám chcem ukázať. Poďme sa teraz baviť o údržbe auta. Koľko miniete na jedno umývanie podlahových plôch? Teraz sa bavíme o tom, že dajme tomu máte psíka, alebo máte dieťa, alebo proste máte nejaké znečistenejšie auto, alebo auto používate štandardne, hej, v zime, skrátka celoročne. Bavme sa o tom, že auto umývate, buď umývate, alebo dávate umývať minimálne 10 až 20 krát ročne. Hej, to máme všade rovnaké. Môžete umývať auto dvoma spôsobami. Prvým, robíte to vy sami, to znamená, že idete na vápku, povysávate ho atď. Alebo ho zanesiete do umývarky. Poďme sa teraz baviť o tom prípade, kedy ho zanesiete do umývarky umyť.